Dobrý deň, tentokrát nepoviem slovo príjemný, lebo vďaka dažďom sa nachádzame v situácii, ktorá nás všetkých trápi a ťaží. Ale aj k tomu potom poviem pár slov, ak dovolíte. Vládna strana Smer sa dnes správa naozaj v duchu po nás potopa. A to predovšetkým vo vzťahu k situácii verejných financií, k stavu rozpočtu, k situácii po voľbách. Nik z nás nevie, v akom skutočnom stave máme verejné financie. Nik z nás nevie, aké sú skutočné daňové príjmy. Nevieme, aká je prognóza daňová. Nepoznáme štátny záverečný účet. Nevieme, v akom stave budúca vláda prevezme túto krajinu. Naozaj v duchu po nás potopa. Keď sa pozrieme len k našim susedom do Maďarskej ľudovej republiky, po prvých slávnostných schôdzach parlamentu dnes maďarská vláda avizuje, že našla štátny rozpočet v podstatne horšom stave, ako predpokladala. Že našla situáciu v Maďarsku, kde hrozí štátny bankrot. Že budú musieť okamžite pristúpiť k veľmi vážnym hĺbkovým reformám, aby zabránili gréckej ceste. Je na mieste otázka, v akom skutočne stave sa nachádza Slovenská republika? Aký je stav našich verejných financií? Práve povodne na Slovensku sú jasným dôkazom toho, že pokladňa a štátny rozpočet je úplne prázdny. Že rezerva premiéra tejto republiky bola vyčerpaná na ihriská a iné marketingové akcie a že v situáciách povodní sa musíme opäť obracať na pomoc zvonka. Od koho si budeme požičiavať? Za akých podmienok nám budú požičiavať za nezodpovedné hospodárenie s rezervami, ktoré sú určené na havarijné životné situácie? V danom okamihu preto hovoríme jednoznačne a kladieme otázku. Nie je možné, aby Slovenská republika dávala svoj záväzok na požičiavanie si na pôžičku napríklad Grécku. Nie je možné naplniť predvolebné sľuby strany Smer, napríklad 13. dôchodok, úplne rovnako, ako to bolo v Českej republike zo strany sociálnej demokracie, veď 13. dôchodok by znamenal 360 miliónov eur. Pýtame sa, čo bude vláda Smer po voľbách teda financovať? Požičiame si na pôžičku Grécku, alebo si požičiame na 13. dôchodky našich dôchodcov, alebo budeme zvyšovať rodinné prídavky o 2 centy, ktoré zo sľubov, ktoré predkladá strana Smer, je vôbec možné naplniť. Dnes solidarizujeme s občanmi tejto krajiny. SDKU, DS robí to, čo je v našich silách a robíme to potichu, nie ako súčasť volebnej kampane. Zrušili sme viacero akcií a podujatí, zakúpili sme čerpadlá a rozdelili do tých obcí a miest, kde to najviac potrebujú, aby si to navzájom aj mohli požičiavať. To je naša rezerva. Pýtam sa, aká je rezerva premiéra tejto vlády. Zajtra má zasadať mimoriadna vláda k téme povodne. Aké môže prijať rozhodnutie? Že požiadame o pomoc Brusel? Alebo že si budeme požičiavať? Na čo si najskôr budeme požičiavať? Na naše povodne? Na Grécko? Na 13. dôchodky? Na rodinnú politiku? Na zabezpečenie pracovných miest? Je najvyšší čas, aby táto krajina sa rozhodla pre zodpovednú finančnú politiku. Pre politiku, ktorá nasmeruje opäť túto krajinu k tvorbe zdrojov. Cez tvorbu pracovných miest a nie cestou falošných sľubov istôt,
a hlavne nie cestou rozhadzovania, nezodpovedného rozhadzovania verejných financií. Ďakujem veľmi pekne.